Srdečne vás pozdravujem na týchto štedrovečerných službách, na ktorých budeme počúvať ten krásny príbeh o príchode Božieho Syna, nášho Spasiteľa na túto zemi. Keď služby Božie slávnostné začneme predspevom Pomoc naša s prosbou, aby sme tu nás spoločne pocítili dotyk nebies. Amen.
Skôr ako prišiel na svet, Boh poslal anjela, aby Márii povedal: porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Bude veľký. Pastierom Betleheme prišiel Ježišové narodenie oznámiť anjel. Narodil sa vám dnes v meste Dávidov Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Ten, ktorému odnietli miesto útulku pre pocestných a ktorého museli položiť do jaslí, bol Pán. Písmo nám hovorí málo o jeho detstve, s výnimkou, keď nám ho ukazuje v chráme, kde sa vypytuje múdrych učiteľov zákona a učí ich. Mal 12 rokov. Pokračuje vo svojej ceste. Chodí z miesta na miesto ľuďmi nepoznaný, ale Bohu sa ľúbilo ukázať jeho slávu. Aj keď sa Ježiš vo svojej milosti pripojil k tým, ktorí prichádzali k Jordánu, aby boli od Jána pokrstení, nesmiel sa zamiešať medzi druhých. Nebo sa otvára a Boží hlas vyhlasuje: Ty si môj milovaný syn. Na vysokej hore, kde sa Ježiš zjavuje v celej svojej sláve s Mojžišom a Eliášom, oblak pokrýva učeníkov a z oblaku zaznel hlas: Toto je môj milovaný syn, jeho poslúchajte. On bol lepší ako všetci, on bol syn Boží. Ďakujem našim mládežníkom za pekný program. Teraz by sme, bratia a sestry, si vypočuli správu o narodení nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, ako nám ju zanechal evanjelista Lukáš v 2. kapitole. Prečítame si od 1. do 20. verša nasledovne. Pre vážnosť a pre úctu Božiemu slovu prosím vás, povstaňte si na miesta. Tým dňom vyšiel rozkaz od cisára Augusta popísať celý svet. Tento prvý popis bol vtedy, keď sýrským vladárom bol Kyrenius. Vyšli preto všetci, aby sa dali zapísať každý do svojho mesta. Vybral sa teda Jozef z Galilei z mesta Nazareta do Judska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a z rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať so svojou sľúbenicou Máriou, ktorá bola tehotná. Keď tam boli, naplnili sa dni, aby porodila. I porodila svojho prvorodeného syna, obvinula ho plienkami a uložila v jasliach, pretože nemali miesta v ubytovni. A boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli a strážili si v noci stádo. A hľa anjel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila. I báli sa bázňou veľkou, ale anjel im povedal: Nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamenie. Nájdete nebludniatko obvinuté plienkami ležiac v jasliach. A hneď za anielom zjavilo sa množstvo rytierstva nebeského, ktorí chválili Boha a volali: Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Keď odišli od nich, povedali si pastieri: Poďme až do Betlehema a vidíme, čo sa tu stalo, čo nám oznámil Pán. Toľko je slov z námi svätého biblického svedectva o narodení nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen.
povedal, ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života. Svetlo prišlo na svet, ale ľudia väčšinu milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Otvor môj zrak,
Sviatý vianočný čas preradostný, milosť, pokoj, lásku prinášaj nám všetkým. Svet vo tmách chodil, Pán sa narodil. Radujme sa, kresťania. Betlehemská znášala sa svetlom. Anielov slávny zbor náhli k zemi rekol. Mesiáš čakaný, prorokmi hlásaný, národmi hľadaný, Bohom sľubovaný, pripojil sa k ľuďom. Len jasličky chudobné záložko mal, keď Pán Ježiš dieťaťa sa stal. A kde ležal na sene on, ten Boží dar, tam hviezdičky svietili na jeho tvar. Len maštali dieťatko malo svoj byt, veď chudobe na zemi mal náš Pán žiť. Vkláňal sa biedným, vždy k sebe zval a do svojej slávy si potom ich bral. Tak prišlo svetlo do betlehemských jaslí, aby sme v ňom všetci spasenie si našli. Nie ako kráľan, ako sluha prišiel, aby si jeho šľapajach aj ty išiel. A preto prišiel, aby svetlo žilo, aby sa aj v tebe ono zasvietilo. I dnes z Betlehema svetlo ešte svieti a tá zväzť radosná celým svetom liečí. Spiacich vodné hriechu, ten hlas Boží budí, prišiel Ježiš na svet, bol milou ľudí. Noc tmavá a hluchá, deň milo svíta. Kto k Ježišovi prišiel, každého on víta. Poďme i my k nemu, lebo nás on miluje. Milosť, pokoj, spásu i nám tiež daruje. Prišiel syn človeka, o tá láska preveľká. Tu zvesti my počujeme, či Ježiša milujeme. Prišli sme ľudky jeho jaslia, vzali sme si, čo priniesol nám.
odpustenie hriecha vinný, čo dáva nenávidieť. Poďme všetci k jaslia, jeho celým srdcom verme v Neho. Verme, že On je spasiteľ hriechov našich vykupiteľ. Hriech odpustí, vinu zahladí, večným životom nahradí. Nad svetom nie je iba tma. Nad svetom svieti Kristov kríž, už od jaslí ho uvidíš. Ďakujem ti, Spasiteľu, Ježiše Kriste, za tvoje jasličky, v ktorých si sa zrodil. Jasličky drevené, aj ten kríž drevený, zo zeme vyrástli, k Bohu nás pozdvihli. Koľko lásky ukrýva sa vo vianočných príbehoch, kde zema nebo ohlasuje, aký dobrý je náš Boh. Tichá noc, svätá noc, Ježiši, dieťati, Boh sa láskavo usmiel nám. Aniel žestuje, buď spokoj vám, Kristus je daný nám. Noc vždy predstavuje tmu a vo tme je človeku smutno. Cíti sa sám. V skutočnosti však nie je celkom sám, lebo Božie oko nad ním neprestajne bdie. Musí si to uvedomiť a privlastniť, že Boh miloval ľudí, že Boh tak miloval ľudí, že poslal svojho syna na tento svet, aby každému priniesol spasenie a ponúkol svoju lásku. Lásku, ktorá dáva človeku priestor pre život, dáva človeku istotu, že niekam patrí, nezištne sa zaujíma o blížneho, prijíma človeka takého, aký je, neodsudzuje, neponižuje, prináša nádeje aj tam, kde už žiadna nie je. Radujme sa znova a znova, že Božia moc, ktorá by nás mala súdiť, prejavila sa ako potešujúca a obnovujúca láska Ježišovi Kristu. Uprostred všetkých darčekov, ktorými izba praská, Boh podelil sa s človekom darom menom láska. Život, ktorý máme, môžeme múdre prežiť len a len s Ježišom, ktorý je dokonalá láska. Prajeme vám touto Ježišovou láskou naplnené Vianoce. Keď sa ráno zobudíš s prianím milovať Boha a s Bohom aj bratov, v ten deň sú Vianoce. Keď sebe zbádaš vnútorný popud, podať ruku tomu, kto ťa urazil. Toto vnúknutie sú Vianoce. Keď v kostole, doma, na pracovisku ťa to nudí zamyslieť sa nad tým, ako sa chováš k Bohu, k
svojej rodine a k iným. Vtedy sú Vianoce. Keď sa stretneš s človekom, ktorému je treba pomôcť a ty to urobíš, vtedy sú Vianoce. Keď vychováš svoje deti, aby sa vedeli zrieknúť zbytočných a drahých hračiek, aby ste potom mohli pomáhať tým, ktorí sú v núdzi, tento váš postoj sú Vianoce. Keď začneš slúžiť tomu, kto nikoho nemá, komu zmiera hlas, on nemôž si, vtedy sú Vianoce. Keď si ochotný darovať seba samého Pánovi, ktorý trpí v ľudoch chudobných, opustených, chorých, potom jasnej radosťou, lebo žiješ Vianoce. cítili radosť Vianoc. Po takom krásnom svedectve detí, bratia a sestry, aby som vás poprosil, aby ste povstali zo svojich miest a vypočuli si Božie slovo, ktoré budeme čítať z Evanjelia podľa Jána, z kapitoly 1, z verša 14, a ktoré nám znie nasledovne. A to slovo stalo sa telom, prebývalo medzi nami a my hľadeli sme na jeho slávu, ako na slávu jednorodeného od Otca.
ono bolo plné milosti a pravdy. Amen. Môžete si sadnúť. Milé naše deti, vážení prítomní bratia a sestry, uvedomujeme si v týchto slávnostných chvíľach, aj keď sme tu v takom veľkom počte zhromaždení, že niekto tiež uprostred nás. Niekto, ktorý povedal, že kde sa dvaja alebo traja zídu v mojom mene, ja budem medzi nimi. Medzi nami je aj náš Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus, ktorého narodenie dnes spoločne slávime. Boh nie je niekde tam ďaleko vzdialený. Nie je tam kdesi hore, vysoko. Boh je medzi nami. Boh je s nami. Prišiel viditeľne na tento svet ako bezmocné dieťa. Dýchal náš vzduch. Nosil naše oblečenie. Jedol naše jedlo. Stal sa bratom všetkých ľudí. A teraz je tiež s nami a klope na dvere srdca každého jedného z nás. Túži sa dnes večer na zvláštny spôsob stretnúť priamo s tebou a so mnou. Boží syn sa stal človekom, aby človek mohol nájsť domov u Boha. Práve jeho narodenie a neskôr aj utrpenie, smrť na kríži a skriesenie boli v dejinách vrcholom Božieho zjavenia, keď neviditeľný Boh sa stal viditeľný v človečenstve. A preto, bratia a sestry, máme to privilégium, že práve aj dnes na Vianoce v našom staropazovskom chráme Božom medzi dvomi ozdobenými stromčokami je aj kríž nášho Spasiteľa. A ten kríž bol vlastne cieľom jeho príchodu na túto zem. On prišiel, aby svoj život daroval, aby sme my mali život večný. Dovoľte mi, bratia a sestry, aby som vám vyrozprával povedali by sme taký príbeh, ktorý je vymyslený, ale mohol by byť aj skutočnosťou. Dobre sa započúvajme. Verím, že bude mať pre nás hlboký duchovný čas. Môžeme si predstaviť, že v nebi sa viedol nasledovný rozhovor. Boh sa pýtal, koho pošle na zem. Kto bude schopný zachrániť hriešne človečenstvo? Možno mu pristúpil anjel rozumu a povedal: Vojdem na zem a cez dôkazy a mocou uvažovania múdrosti vrátim ľudí späť k Tebe, Bože. Na to by mohol Pán Boh povedať: márne by si im dokazoval, keďže oni nechcú počúvať hlas čistého rozumu, keďže hriešne túžby vládnu ich životmi. Možno by pristúpil druhý anjel, nazvime ho anjel svetla, svetla harmónie, a požiadal, aby ho Pán Boh poslal na zem, hovoriac: Vôjdem na zem, budem bývať s ľuďmi, predložím im krásu dokonalosti života bez hriechu. To ich určite oduševní, ohromí a privedie späť k Tebe, ó Bože. Aj tohto anjela Pán Boh neposlúchol, hovoriac: Dármo im je svetlo a krása a dokonalosť života bez hriechu. Keď ľudia milujú viac tmu ako svetlo. Potom sa ozval anjel hudby. Povedal: Pôjdem a naplním celú zem nebeskou hudbou. Ľudia budú počúvať piesne anjelov. Viete si predstaviť, aké sú tam dokonalé piesne, milé deti. A to sa ich tak dotkne, hovorí tento anjel hudby,
že zatúžia z púšte hriechu sa vrátiť k živému Bohu. Ale Pán Boh odpovedá anjelovi hudby. Darmo sú všetky tvoje nebeské melódie, keď sú ľudia hluchí. Oni majú uši, ale nechcú počúvať nebeské tóny. A nakoniec pristúpil anjel s mečom hovoriac: pôjdem k ľuďom, ukážem im prísnosť spravodlivosti Božieho súdu. A to ich určite privedie ku pokániu a tak sa navrátia k tebe, ó Bože. Ani tento návrh Pán Boh neprijal, lebo pozná ľudské tvrdé srdcia, ktoré prísnosťou sa ešte viac zatvrdia. Ale na to ozval sa jeden tichý hlas jednorodeného Božieho Syna a povedal: Otče, vôjdem ja na zem. Zoberiem si ľudské telo, stanem sa im sluhom, budem podobný ľuďom, budem ochotný prijať ich vôľ, žalosť, pokušenie. Vôjdem aj na podobný kríž a zomriem pre nich. Budem žehnať, aj keď na mňa budú nadávať, udierať ma, biť ma, keď mi položia na hlavu trňavú korunu, keď ma ukrižujú medzi zločincami. Sám a som ochotný byť opovrhnutý, opustený, prebodnutý a zmučený pre ich neprávosti a hriechy. Som ochotný za nich zomrieť, ale zomierajúc zvíťazím. Ty, Bože, mi navrátiš život. Tento príbeh končí tým, čo sa naozaj, milé naše deti, milí bratia a drahé sestry, aj stalo. Syn Boží prišiel medzi nás. Umrel za nás. Čiňme preto pokánie zo svojich hriechov. Napodobňujme jeho život a težme sa životu večnému, ktorý nám on svojou smrťou a svojim skriesením navrátil. Život v dokonalej múdrosti, vo večnom svetle, spravodlivosti, harmónii nebeských tónov a v prítomnosti toho, ktorý nás vykúpil. Kristus prišiel na svet a čaká. Čaká na teba. Za podobou dieťaťa Ježiša je veľké tajomstvo. Boh chce byť aj tebe celkom blízko. Nikto ťa nenúti s tým jasliam a pokloniť sa pred narodením a narodením Spasiteľa sveta. Ale je tam predsa miesto aj pre teba. Vykúpenie je záchrana, ktorá sa v jasliach začína. Určená je aj pre teba. Pán Boh nikoho nenúti. Pán Boh iba láskou svojou nás všetkých k sebe pozýva. Aj dnes večer. Amen. Po tomto zamyslení sa nad Božím slovom skloňme naše hlavy, bratia a drahé sestry, milé naše deti, a duchu a v pravde stížme sa a takto sa pomodlíme. Pane Bože a Otče náš, Ty si temnosť v noci prežiaril svetlom spásy a nového života. A to v Ježišovi Kristovi, Tvojom jedinom, jednorodenom Synovi a našom Spasiteľovi. Ty si, Pane, prišiel na túto hriešnú zem potešiť smutných, pozdvihnúť klesajúcich, obohatiť biedných, naplniť novou nádejou bezradných a pochybujúcich. Ty si, Pane, prišiel nás vykúpiť, vštepiť nám lásku, darovať nám pokoj, naplniť tento svet bleskom svojej slávy. Prosíme ťa, príď v týchto chvíľach ku nám. Staň sa časťou nášho života. Staň sa našim životom. Vyznávame, že sme nehodní Tvojej lásky.
príď do nášho života a urob si nás svetlo v tomto svete. Svoj pokoj daj do našich srdc, aby sme boli nositeľmi a tvorcami pokoja. Daj, aby, Pane, táto radosná zväzť spasenia prenikla do všetkých srdc, do všetkých končín zeme, aby každé ucho mohlo počuť a potom vieme, že sa znovu navrátiš ako sudca. Daj, aby sme Ti, Pane, z plnosti srdca vedeli vzdávať slávu. A Ty, knieža pokoja, vládni v nás svojím pokojom v tomto nepokojnom svete. Aby dni Tvojho narodenia boli dňami nášho znovuzrodenia a my, aby sme mohli prežívať skutočne požehnané Vianoce. Vypočuj nás, drahý náš Pane. Sláva Bohu Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak buď teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, oznamujem vám iba, že zajtra bude prvá slávnosť Vianočná, teda zasvetíme ju slávnostnými službami Božími o 10. hodine. A na pondelok budeme mať druhú slávnosť Vianočnú, keď sa spomenieme na prvého kresťanského mučeníka Štefana. Zasvetíme túto druhú slávnosť slávnostnými službami Božími tiež o 10. hodine. Teraz náš chór bude spievať tú známu vianočnú pieseň Tichá noc. Aj keď dnes žiaľ Tichá noc nie je, ale tak je to v tomto svete, v ktorom žijeme. Ten zlý sa vždy snaží narušiť náš pokoj. Ale aj napriek tomu, čo je okolo nás, skúsme v našich srdciach aj v našom živote mať a šíriť Boží pokoj. Môžete sa pridať k spievaniu piesne Tichá noc. Naši bratia by ju mali vystaviť aj na tomto priestore. Predtým ale povstanú zo svojich miest príjmu požehnania. A tak ten pokoj Boží, ktorý prevyšuje každé ľudské pochopenie, on nech ráči zachováva srdcia i mysle vaše v Kristu Ježiši, Pánovi našom, na veky požehnanom. Amen. Amen.
Dragi braće i sestri, šťastlivé štedre večera Vianoci. Evo, još jedne predivne Vitlejemske noći kada iz srca svih vernika izvire ljubav, mir i dobra volja. Zaista, sinonim za ljubav je dobra volja, upravo da imamo dobre volje jednim prema drugima, kao što nam je sam Bog to zapovedio, i tada ćemo imati onu užarenu svetlost koja je obasjala Vitlejemove noći kada se Hristos rodio. Ta svetlost treba stalno da sije u nama, u srcima našim, bukvalno svakog dana života našeg, jer teško čoveku u kojem prestane da sija ta svetlost. Imali smo u istoriji puno primjera kada se ljudi odreknu Boga živoga, još od starog zaveta, kada su, eto, sve do rođenja Hristovog bili u nedostatku svetlosti, živjeli u mraku i tumarali, i onda se Bog sažali i podari im Sina svog jedinorodnog, da ih iskupi, da grehe njihove uzme na sebe, da se svi pokaju, sjedinje sa Sinom njegovim i tako svi uđu jednog dana u Carstvo nebesko. Evo, mi u pravoslavnoj crkvi svakodnevno se molimo za mir u svijetu i sjedinjenje svih crkava. Svakodnevno se molimo
da to bude što pre, ali zaista onda kada to bude bilo iskreno i kada Bog bude blagoslovio da to tako bude, ja se nadam da ćemo se svi jednog dana zajedno Bogu moliti, ne samo na današnji praznik, nego na sve praznike tokom godine. Neka vam Gospod podari mira, iznad svega ljubavi, zdravlja, da dugo u zdravlju, miru i veselju zajedno ovde bivstvujemo i živimo. Neka nas Bog blagoslови i svakom dobro podari. Amin. Hvala. Hvala lepo na nekim rečima. Srčno pozdravljam među nama i gospodina predsjednika opštine grada Pazova, gospodina Gorana Jovića. Dragi moje staropazovčanki, dragi moji staropazovčania, dobry večer. Veľmi sa teším a som hrdý, že som dnes večer 10. raz zaradom s vami na štedrý večer v tomto našom prekrasnom chráme. Tu nás sa vždy cítim veľmi príjemne a tieto večery mi vždy dávali dodatočnú inšpiráciu, aby som s ešte väčším entuziazmom a láskou bojoval za našu starú Pazovu a za lepší život všetkých Pazovčanov. Rok za nami, hoci poznačený svetovou ekonomickou krízou, priniesol nám mnoho pekných momentov. Naša obec sa stala nositeľom prestížneho certifikátu obce s priaznivým hospodárskym prostredím. Podľa verejných údajov sme hospodársky najvyvinutejšia obec v regióne. Stará Pazova je zapísaná zlatými písmenami na svetovej mape po otváraní Nacionálneho domu futbalu. Za osobné uznanie a odmeny, ktoré som získal na štátnej úrovni, povďačný som i všetkým vám, ktorí milujete svoje mesto a prispievate k tomu, aby sa v ňom pekne, moderne a pokojne žilo. Želám vám veľa zdravia, osobného šťastia, pracovných úspechov a mnoho pekných chvíľ v roku, ktorý prichádza. Strávte nastávajúce sviatky s tými, ktorých najviac milujete. Zabudnite na všetko, čo v tomto roku nebolo pekné. Pozerajte sa len napred s mnoho lásky a optimizmu. Dragi priatelia, veselé Vianoce a šťastný nový rok 2012. Ďakujem. Keď vás pozriem, vidím, že ste všetci naladení v tomto našom Božom chráme. Ja sa tu tiež vždy tak úplne dobre cítim tú energiu, ktorá je v tomto dome, a keď náš farár povie, že otvorte svoju dušu, že by ste to prijali, to je naozaj veľká pravda. Veľké očakávanie. Vidím pohľady detí, ktoré tu s nami sedia, ktoré tak pekne zvládnu všetko to, čo sa učia. Práve pre nich musíme si pomáhať. Prečo? Preto, že v tomto kostole sa zdá, že nás je mnoho, ale verte mi, že nie nás je mnoho. Aj keď si nemôžeme možno pomôcť, ale
že netreba nič si odmáhať. Práve pre tieto deti, práve pre ich pohľady, ktoré stále do nás sa pozerajú. Prajem vám všetko to dobré, šťastné Vianoce, pokoj v duši a lásku v srdci. Ďakujeme pekne. Medzi nami sú aj predstavitelia miestneho spoločenstva. Pozdravím našho gospodina Solana Jovanoviča, ktorý je predseda výkonného výboru. Vážený pán Šahák Igor, vážení prítomní, vážení občania Starej Pazove, som veľmi ráda a teším sa, že som aj dnes večer s vami v tomto kostole na Štedrý deň. Chcel by som u meno výkonného výbora Rady miestneho spoločenstva Starej Pazove a vlastne ime gratulovať Vianočné sviatky a Nový rok. Prajem vám všetko najlepšie v novom roke. Veľa lásky, veľa zdravia. Nakon sa splní všetky sny a veselý vám Vianoce. Ďakujem pekne. Krásne komplementy. Pozdravujeme medzi nami aj pána doktora Mišku Filipa, ktorý je predseda Rady. Vážený pán Fadáš, vážení pazovčania, bratia a sestry, ja budem najkračší od všetkých. Blahoželám vám veselé Vianoce a šťastný Nový rok. A dúfajme Boha, že nás zachráni v týchto kríznych rokách. Ešte by som medzi nami skutočne pozdravil aj Vidušku Lakatošovú, návštevníčku pre školu a mládež obce Stará Pazova, Alexandra Blachu, riaditeľa Centra pre kultúru. Vidím tam dnes aj pána Týšu, direktora direkcie, teda pre vyvinovanie zrádnu. Vítajte medzi nami a bol by som rád, ak sa niekto z vás chce prihovoriť. Milí moji spoluobčania, zo srdca vám chcem zaželať šťastné prežitie týchto vianočných sviatkov, aby ste ich oslavili a prežili pokoj v miery so svojimi najmilšími. Do nastávajúceho roka vám prajem veľa zdravia a šťastia a splnenie všetkých želaní. Ďakujem pekne. Bratia a sestry, pomaly sa naše služby Božie štedrovečerné blížia ku koncu. Ešte na záver a na slávu Božiu zaspievame posledné verše 41. Čas radosti, veselosti a nech naozaj